kreativita, radosť stvorby, udržateľnosť a na druhej strane pominutelnosť modných trendov či luxus, ktorý stojí stále viac. Aj o tom sa porozprávame dnes s absolventkou odevného dizajnu v Trenčíne, ktorá sa neskôr zdokonalila v oblasti grafiky a fotky s Monikou Lacekovou. Ahoj. Ahoj, prajem vám všetkým pekný deň. Si zakladateľkou Atelieru 71, 71, ktorý okay. získal cenu za udržateľnosť v oblasti spracovania odpadu. Môžeš mi bližšie vysvetliť, ako, akým spôsobom sa odpad môže stať textilom, z ktorého sa niečo vyrába? Uh, ono to znie možno, že veľmi ťažko, ale uh, je to v podstate veľmi jednoduché, možno, že pre človeka, ktorý vníma svet na okolo, vníma ho od detstva, pretože bol nejakým spôsobom súčasťou toho života. Takže teda sa o tom veľmi veľa píše a... Znamená to, že všetko to, čo my vyrábame, uh, nie len v našej dielni, v našom ateliéri, ale takisto fabriky, ktoré vyrábajú, tak samozrejme nezužitkujú celú tú látku ani tie nite. Je nejaká časť, ktorá je odpadová a hm, ja ako taký malý rebel a špekulant vždy som rozmýšľala, čo z toho urobiť a častokrát, keď moja mama alebo babka šila, tak vlastne to bolo jediné, s čím som sa nejakým spôsobom mohla hrať. Takže tá ideá o tom spracovaní odpadov, bola u mňa už tro, trošku dlhšiu dobu. Uh, snažila som sa to nejakým spôsobom spojiť, pretože to nie je jednoduché, pretože látka vzniká nejakým procesom tkania alebo pletenia. Takže to, k tomu ma trošku inšpirovala zase záhrada, je to možno neuveriteľné a nepochopiteľné. A spojila som vlastne niečo z tej záhrady, niečo z toho odpadu. Začala som to spracovávať na stroji v rámci nejakých podmienok. Trošku to boli najskôr také prototypy, ktoré nie príliš dobre držali, ale nakoniec asi po pol roku sa to dostalo nejaký ten tvar, nejakú tú fazónu a viem to takto posunúť teraz aj študentom, ktorí sa u mňa učia vlastne takýmto všetkým základným veciam, ktoré patria teda k tejto tvorbe. Akým spôsobom vyrábaš napríklad tento, ako sa spracováva ten odpad? Dobre, lebo vieme, že časť tých látok sa tká, niektoré materiály, ktoré sa používajú, sa pletú. Ale akým spôsobom sa spracovávajú zvyšky? Robíš to u seba v ateliéri, alebo na to potrebuješ nejakú výrobňu? Ja som sa snažila to urobiť vo svojich vlastných podmienkach, čiže vo svojom ateliéri, tak, aby to dokázali vlastne aj ľuba ľudia doma si jednoducho nejakým spôsobom pomôcť hej, alebo zveladiť. To znamená, že vlastne všetky tie odstrižky samozrejme treba roztriediť, pretože dávam do toho už nejakým spôsobom aj tú estetiku, od toho som teda ten dizajner, takže je to nejaká pridaná hodnota. A vlastne, keď sa na to pozrieme, už tu je teda tá spracovaná časť a ak to teda je možnosť aj zosnímať so trošičku bližšie, je tu vidieť, že sú tu rôzne teda tie farby, je vidieť, že sú tu rôzne odstrižky materiálov, aj rôzne nite a z toho vzniká ďalší nový dezen. To znamená, že treba si prácne rozstriediť ten odpad, to učím vlastne aj tých študentov. Treba samozrejme aj charakter materiálu, jeho zloženie, ako si spomínala, niečo je tkané, niečo je pletené. Čiže príliš tá kombinácia zase pletáže a tej tkaniny nerobí dobrotu. To znamená, tam treba mať určité tie znalosti z tohto oboru. A takisto ten odpad tých nití, pretože vlastne vždy, keď sa niečo zošie, vždy sú rôzne odstrižky, takisto z tých kurzov, ktoré máme v ateliéri. Proste ľudia, keď namotajú tú niť a vždy odstrihávajú pri tom zošiti, to všetko ide do koša. To stačí robiť len také kvopky a všetky tieto veci vlastne potom nejak farebne sklobiť dokopy, naložiť a začínať celkovo ten proces teda toho spracovania. Takže v takých akoby domácich ale samozrejme robí sa to v ateliéri. Um, ty si nazvala túto svoju textilnú inováciu TCIQ a dostala si za ňu cenu FAUKO, čo je Federácia uh, amerických žien nezávislých, alebo, pardon, feder Americká federácia ženských klubov vo svete, ktorá patrí pod OSN. Uh, kto ťa nominoval? Ako si sa dostala vôbec do takého užšieho výberu? Čo sa týka tejto spolupráce, ja som za to teda veľmi povďačná hlavne nadácii Puls 4.2.1, ktorá pôsobí vlastne v meritku americko-slovenská nadácia. Podporuje vlastne umelcov, umelcov, čo sa týka sféry kultúrneho diania a do tej časti patrí teda aj tá móda. A bola to taká úplná náhoda na základe nejakých našich spoločných projektov v rámci nadácie, kde sa snažíme teda podporovať uh, určité skupiny ľudí, takisto aj tých študentov. Som poskytla, alebo som len ukázala úplne náhodou krátke video z tohto procesu, ktoré som ja robila u seba v ateliéri a im sa teda toto veľmi páčilo. A vzhľadom na to, že pripravovali konferenciu, kde sa stretlo približne 300 žien z celého sveta tu v Bratislave, som dostala priestor a možno, samozrejme to museli schváliť, pretože je tam nejaký okruh ľudí a jedna z tých tém bola tá udržateľnosť, takže myslím si, že im to celkom aj padlo, takéto to niečo vhod a aj to splňalo tie atribúty toho, o čom sa tam rozprávalo a o čom šíria vlastne celkovo túto ideu. A vzhľadom na to, že teda spolupracujem s tými študentami, som dostala len otázku, či môžu byť do toho zakomponovaní tí študenti, tak ja som povedala, že určite, že áno. A takto sa to celé zomlelo. Bol to teda veľmi rýchly proces, poviem úprimne, e, za ktorý som veľmi povďačná, ale myslím si, že aj tí študenti. A je to taká vzácnosť dostať sa na takéto miesta. Zostaneme ešte chvíľku pri tej udržateľnosti. Veľa sa o tom teraz hovorí, udržateľnosť v móde. Na druhej strane... Tie veľké módne reťazce, chrlia, módu a, a nové kolekcie už nie len dvakrát do roka, ale trikrát, štyrikrát do roka. Nie je to trochu pokritecké hovoriť o udržateľnosti, keď ty sa snažíš v tom vlastne ako, ako dizajner si taká kvapka v mori, ale to, čo naozaj to reálne môže ovplyvniť, tak stále máme tú prácu e, tých detí v Bangladeži. Tie veľké značky vyrábajú stále vázy, kde je tá lacná pracovná sila a naozaj jednak dávajú veľmi veľa produkcie, z ktorej je strašne veľa odpadu. Pre mňa je toto veľmi také zarážajúce a nepochopiteľné, pretože uh, mali sme tu predčasom nejaké obdobie, uh, ktoré nás postilo úplne všetkých. A všetci sme mali zrazu pocit, že je dobré sa zamyslieť a pozastaviť ten život a zamyslieť sa nad tými hodnotami. A teraz zrazu, keď už vlastne je nejaká možnosť zase, že začíname že sme sa nadýchli a začíname zase žiť, tak zrazu ľudia alebo polovica ľudí zabudla na to, že vlastne treba sa zastaviť. Ten rýchly život nie je dobrý. Nie je dobrý ani v tej našej sfére, tej módy. Preto vlastne e, ja sa snažím aj v tom ateliéri vštepovať už tým študentom jednoducho túto myšlienku, v ktorej ale ja som vyrastala. Preto som veľmi zdôrazňovala na začiatku, že teda pochádzam z nejakého prostredia, dedina, role, hej, polia, repa a tak ďalej. A e, áno, bola nejaká, bol to komunizmus a tak ďalej, čiže e, bol tam trošku aj taký ten chtíč vynikať. E, nebolo vždy všetko e, v obchodoch, hej. Čiže chceli sme si, snažili sme sa nejakým spôsobom prerábať. Ale e, teraz, keď je všetkého, by som povedala, absolútny nadbytok, tak sa veľmi čudujem, že vlastne e, hlavne tí veľké giganty, ktoré by mali ukázať tú cestu, pretože tak, jak si spomínala, že ja som skutočne len taká kvapôčka v mori. Snažím sa to v úvodzovkách na kolene s nejakou osvetou, s nejakým dobrým srdcom, s nejakým cieľom odovzdávať niečo. A vlastne tieto veľké giganty to všetko ničia takýmto spôsobom a to mi je veľmi ľúto. Ale treba sa pozrieť aj na druhú stránku veci. Tie veľké giganty to robia pre niekoho, Robi, robia to pre ľudí. Čiže treba sa zamyslieť, ľudstvo ako také naozaj skutočne potrebuje mať 10 tých tričiek. Čiže tí ľudia, ktorí to kupujú, oni to vlastne podporujú takýmto spôsobom. Uh, ja mám napríklad momentálne teraz na sebe topánky, ktoré mám 10 rokov. Je to len o tom, ako sa človek stará o to, že si zvolí správny materiál. Tá udržateľnosť je aj v tom zvoliť si správny charakter a typ materiálu a starať sa oň ja viem, v tejto rýchlej dobe je najjednoduchšie vybrať si oblečenie, ktoré nemusím žehliť. Ešte teda možno, keby sa nemuselo prať aj to, ale teda per, prať perieme. Ale keď si vyberie materiál, ktorý má určité vlastnosti a určité hodnoty, vydrží o mnoho dlhšie samozrejme. Takže tá udržateľnosť spočíva aj v týchto veciach. Ono to vždy je otázka toho, že hm, samozrejme tie drahé značky hovoria, že podporujú slow fashion, podporujú tú udržateľnosť, lebo hovoria, kúpte si naše drahé veci, lebo sú kvalitnejšie, viac vydržia, čo istotne je pravda. Na druhej strane to je ten tlak najmä na tých mladých ľudí, ktorí chcú ísť s módou a tá móda sa stále mení a majú pocit, že keď, áno, to jedno tričko už nechcú, chcú ďalšie. Takže otázka je, či to nie je tá naša márnivosť, nie len konzumnosť, ale aj tá márnivosť napríklad žien, ktorá, ktorá ženie a je to taký, taký ten začarovaný kruh, či sa vôbec dá z toho vystúpiť. Uh, tak uh, úplne vystúpiť z toho uh, s tým vedomím, že uh, teraz, hneď, zajtra, o 5 minút ráno a tak ďalej, sa nedá. Je to nejaký proces, je to vývoj, uh, ako všetko ostatné, sa, ako sa koleso vyvíjalo, hej, ako sa vyvíjal šijací stroj, je to všetko o tom, že všetko sa vyvíja. Uh, samozrejme, uh, technológie, ktoré sú v súčasnosti, nám pomáhajú v živote, nehovorím, ale... Podľa mňa si treba vedieť udržať hranicu. Dokedy chcem alebo som ochotný toto používať a kedy už je nebezpečná tá hranica. A keď sa u nás, alebo teda na celom svete tie hranice povolia, tak potom to sklzne tam, kde to sklzlo, čo sa týka teda toho konzumu. Takže ja osobne si myslím, že je dobré, keď sa o tom rozpráva samozrejme. Uh, a samozrejme, čo je dôležité, ale netreba si pliesť dojmy s pojmami. Pretože uh, slovo udržateľnosť, tam by sme mohli to rozpýtovať do hĺbky, až po materiálové zloženia, po laboratórne skúšky, z čoho sa skladajú vlákna, z čoho sú urobené, takisto ako vzniká uh, biobavlna a tak ďalej. Tam sú ešte... Uh, veľmi veľké otázniky hej, v tomto celom, pretože tá rýchla móda a to urýchlenie aj procesu pestovania bavlny nevždy je úplne košer. To znamená, nevždy je to zdravé. Áno, nevždy je to zdravé, aj keď sa povie slovo bavlna. Uh, pochádzaš z Tierchovej, vrátim uh -huh. sa trošku k tým koreňom, o ktorých si hovorila. Uh, veľmi často sa stretávame aj teraz, keď sme pri tej slovenskej móde alebo československej viac menej v tomto regióne, s tým, že uh, veľa návrhárov alebo m, ľudí, ktorí... Majú vplyv na módu, lebo oni hovoria, sú to kritici, alebo nejakým spôsobom ovplyvňujú tvorbu návrhárov. Hovorí, že treba brať nejaký ľudový prvok do módy. Mňa by zaujímalo, čo si o to myslíš ty. No, ja si myslím, že tá otázka, obzvlášť na mňa, teda, keďže pochádzam z tohto regiónu, je asi vhodná. Uh, ja si vážim uh, históriu. Ja si vážim našich predkov, vážim si mojich starých rodičov, vážim si uh, ľudovú výšivku ako takú vo všeobecnosti z rôznych regiónov a krajov, ale uh, myslím si, že je to um, uh, udávať uh, nejakým spôsobom alebo pretláčať silou mocou, že je to nejaký trend alebo niečo také, je trošku na váškach, by som povedala. Pretože ja si myslím, že treba si brať uh, uh, nejaké základy, to znamená... Základ ako taká výšivka, základ ako taký odev, základ ako také, jak sa to u nás hovorilo o tomu šorce, hej, jednoducho, z toho ľudového odevu. A to pretransformovať trošku na tú kultúru, ktorá momentálne je. To Čo znamená... konkrétne je to napríklad u teba? Ako... Čo si pretransformovala ty do niečo v svojej tvorbe, Áno. čo možno má základ v tej ľudovej kultúre, ale nie je to tá prvoplánová modrotlač, krížiková výšivka Áno. ako taká. Áno. To znamená, že napríklad, ja mám tu na uh, výšivku, je to teda len artefakt výšivky, ktorá vzniká na základe, ktoré sa aj učia, aj sa potom aplikuje. Tu sú stehy použité, ktoré vychádzajú z ľudovej tradície tým, že sú použité nové vlákna, hej, alebo nové druhy nití, alebo tým, že sa to kombinuje možno s tou korálkou, alebo s nejakou lurexovou niťou, nadobúda charakter e, úplne iný význam. A stále je to pôvod z histórie, z minulosti, z ľudovej výšivky. A v tom je ten dizajn a v tom by vlastne podľa mňa aj tá mladá generácia tých študentov mohla nájsť cestu do tej budúcnosti. Čiže vytrhnúť si akoby z, tej, z tej histórie a z toho ľudového oddevu nejaký artefakt, ten posunúť a v tom je to umenie a v tom je ten dizajn, že ten človek, ktorý to vyštudoval v súčasnosti, to spojil so svojimi vedomostiami tejto doby a posunul to niekam. A v tom si myslím, že je tá jedinečnosť. Áno, to už je taká výšivka, taká odkutúr, Štýl. Áno. Áno. Áno, ono sa to samozrejme vo svete, všade, alebo v každej krajine sa to hovorí iným spôsobom, ale stále, stále aj tie výšivky, ktoré sú vo svete, sú brané z nejakej minulosti, z nejakej tej histórie a tak ďalej. Takže ja si myslím, že je výborné, keď sa spájajú veci z minulosti a so súčasnosťou. Podľa mňa to je tá cesta, tak by som asi povedala. Povedala si, že ťa inšpirovala teda prekvapivo záhrada, že ťa, prekvap že ťa inšpirovala ľudová, ľudová tvorba, takýmto spôsobom si to pretavila do tej svojej vlastnej tvorby. A ešte, čo je také charakteristické pre tvoju tvorbu, keď vidíš pred sebou ženu, ktorej niečo, pre ktorú niečo navrhuješ, čo by malo byť pre teba takou... čo je tvoja silná stránka, čo by malo byť to domenou, aby to tú ženu podporilo? Uh, ja sa za tých... Uh... 52 rokov, ktoré mám, stretávam so ženami, ktoré sú rôznej vekovej kategórie, rôzne typy postav, rôzne tváre a tak ďalej. A celý môj život, odkedy vnímam módu ako takú, pretože ja už v 8. triede som si vedela ušiť sukňu jednoducho, to znamená, že ešte predtým, než som začala navštevovať tú strednú školu, som vnímala ľudí okolo seba. Ono sa aj hovorí, že dívať sa okolo seba znamená ako dvakrát žiť. A ja, keď som sedela na tej roli, kde tí ľudia pracovali, kde sme okopávali tie zemiaky, keď som sedela na tej lavičke, keď som čakala na vlak, lebo som išla teda do školy a tak ďalej, som sledovala ľudí, sledovala som ženy, sledovala som mužov. A keď sa vrátim k týmto ženám konkrétne, tak sledovala som ten pohyb jednoducho. Mňa fascinuje pohyb jednoducho. Akýkoľvek, či keď tá žena okopávala tú pôdu, alebo kráčala tým mestom s tou taškou, s tými nákupmi. A tam vidíte ten odev ten pohyb toho odevu. To ma inšpirovalo k tomu a to som, tam som posúvala tie hranice. Hranice v konštrukcii strihu, o ktorých sa veľmi málo rozpráva v súčasnosti, pretože dnes v tej dobe konzumu a internetového a virtuálneho sveta vidíme strašne to pozlátko. Ale mňa fascinujú ženy a vytvárať na nich, pretože jedna má väčšie boky, jedna má stehna, jedna má trošku trošku silnejšie ruky, jedna má krásnu šiju, hej. To znamená, prečo nezvýrazniť na tej žene tú šiju, prečo nezvýrazniť nejakým strihom dolného okraja rukáva tie ruky, ktoré má nádherné, nohy, ktoré má nádherné, hej. A zaobaliť trošku to, kde sú nejaké tie nezrovnalosti na tom tele. Čiže mňa ako takéto ženské telo. Ja som mala aj také moto, aj ho mám pri svojej tvorbe, že žena je krásna krivka, doprajme jej oblinám čistotu líny, vedí chytlava vôňa, robí ženu ženou. To je krásne, to si vymyslela ty? To som si vymyslela ja. To si a... aj poetická. Áno, a... tak ja si myslím, že každý umelec je trošku aj taký poet. Ak je dobrý a správne naštartovaný umelec, a má taký širší záber, lebo ja si myslím, že hodnota toho umelca spočíva veľmi v tom, že nie je utkvený na nejakú jednu predstavu, ale má veľmi široký záber. A vtedy dokáže vytvoriť plnohodnotné veci. Je nejaký materiál, myslím textil, s ktorým veľmi rada pracuješ, ktorý spĺňa kritériá, že vlastne tú krivku tej ženy, <laughs> uh, že pri nej tá žena vynikne? Tu napríklad uh, musím presne spomenúť uh, alebo zabrúsiť do myšlienky, ktorú som povedala pred chvíľočkou, že veľmi rada spájam niečo tradičné s niečím novým. Uh, ja som taký klasik v týchto veciach a milujem klasické materiály. To znamená, ja milujem hodváb, ja milujem vonu 100%, ja milujem kašmír, bavonu, lán a tak ďalej. Veľa ľudí má milnú predstavu o tom, keď povie niekto slovo lan. No, klasická suknica, dopasca, na, na gumičku, nejaké to šnúrovanie, košielka, gombiček a tak ďalej. Ale málo ľudí... Uh, myslím teraz, čo sa týka uh, dizajnu, ktorí sa tomuto venujú, sa boja prelomiť tie hranice, pretože v súčasnosti stačí, že si kúpite lán alebo vlnu s nejakým malým percentom elastanu alebo nejakého vlákna a to je tá moderná doba, ktorá je, uh, sklobí sa to dokopy a tam vieme pretransponovať vlastne tú konštrukciu strihu, poprestrihať to tam hovorím, kde treba, aby to trošku obťahlo. Obťahnuté, kde potrebujeme, aby to trošku povolilo. Krásna tá plynulosť a padavosť toho materiálu robí svoje. Tam ten dizajner vlastne dá myšlienku, ale to telo samotné pri tej chvodzi, pri tom ako rozpráva, ja keby som mala teraz nejaké rukávy, tak vy sama uvidíte, sám každý z vás teda uvidí tú krásu toho materiálu. Čiže nebať sa tej kombinácie starého s novým, ale nezostať len v tom starom. Jednoducho, posunúť sa trošku, ale s rozumom samozrejme. Je ešte niečo v móde, čo ťa prekvapí? Alebo môže prekvapiť? E, mňa veľmi prekvapila tá, tá súčasná, súčasná sféra tej umelej inteligencie, ktorá je, keď sa bavíme o móde, pretože ona je pretransformovaná, alebo sa snažia ju pretransformovať do viacerých sfér samozrejme, ale keďže sa bavíme o tej móde, tak zostanem tu pretože vznikajú aj rôzne fotografie, tým, že som teda zabrdla aj do tej fotografie, ale nevenujem sa jej profesionálne úplne len v rámci práce ako produkt, e, ktorý sa vytvorí v ateliéri, tak e, e, veľmi ma prekvapuje, do akej miery dokáže ovplyvniť ľudí, klientelu. E, poviem to úplne zjednodušene, názorný príklad. Príde klientka, príde žena ktorá povie, chcem takéto šaty, ukáže obrázok a ja hneď hlava, počítadlo, číselka, všetko hlava, pretože to vidím. Tá fotka je upravená, je prehnaná cez niekoľko filtrov, je pozužovaná, v páse máme pomaly 30 cm, v bokoch to sa míňame úplne realite, driek máme možno až 50 cm, čiže mimo reality a tu sa strácame a tu môže aj sebe lepší človek vedieť, odborník, e, zvládnuť konštrukciu. Jednoducho to nie je reálne. A z tohto sa ja veľmi bojím, pretože e, ja sa snažím aj tým študentom hovoriť, že e, jedna vec je vytvoriť e, vďaka takéto fotografii ilúziu, to je to, čo som povedala, nepleďme si dojmy s pojmami. Čiže idem vytvoriť na základe tejto fotografie ilúziu, obraz, ktorý mi bude zvelaďovať byt a tak ďalej, ale nie je to realita. To znamená, že toto je podľa mňa veľmi veľké, neviem, či je riziko. Ono sa aj hovorí, že keď prichádzajú tie nové veci, že ich treba nejakým spôsobom príjmať a spracovávať, ale skôr si myslím, že treba vedieť si určiť hranicu, čo, sa prekročí a kde zostane tá hranica? Často si spomenula, že pracuješ so študentami. Ano. Je záujem o štúdium m, takého typu, ako vlastne ty robíš. To znamená, u teba majú prax odevnú, sú to ano. študenti Vysokej školy výtvarných umení. Ano. Je podľa teba m, perspektíva takéhoto remesla, kde sa môžu uplatniť? Toto je taká veľmi dobrá otázka, na ktorú by sa dalo veľmi veľa odpovedať. Bežne sa stáva, teda, že sa mi ohlásia študenti, že majú záujem, lebo počuli, že sa teda o mňa dá tá odborná stáž a odborná prax získať, ktorá je veľmi dôležitá. Je to na škodu veci, keď sa o tom neinformuje v školách, pretože vlastne viem to aj na základe seba. Keď sme chodili do školy, sme chodili praxovať niekde normálne fyzicky, nechodili sme za čiarku že sme prišli niekde do firmy a podpísali nám, že sme tam boli na prax, ale my sme sedeli fyzicky za strojom, my sme šili, my sme prišívali, my sme strihali, proste všetko. Upratovali sme si po sebe. To je tiež súčasť aj tej dielne udržiavať ten poriadok. A čo sa týka tohto, tak študenti majú záujem. Skutočne musím povedať, uh, už študenti od stredných škôl majú záujem, pretože ku mne chodia aj študenti, ktorí sa pripravujú práve na vysokú školu, na skúšky, robia si portfólio napríklad. Majú záujem takisto 10-ročné deti, ktoré ku mne chodia. Teraz je jedno dievčatko, ktoré má 8 rokov, som ju učila proste šiť, uh, i vidím, že tam je nejaký potenciál a tak ďalej. Len uh, Veľký problém je to, že keď mne, ku mne prídu aj študenti z tej strednej školy a pripravujú sa na vysokú školu, tak e, tam sú dané nejaké kritériá, ktoré musia splňať na to, aby ste na tie skúšky na vysokú školu šli. Vy musíte tam fyzicky niečo vyrobiť, hej, či už formou toho strihu a tak ďalej. A teraz vlastne je veľký e, taký nepomer, že z toho, čo je na tej strednej škole, Samozrejme, nehovorím na všetkých, lebo sú školy, kde sa učia aj tú konštrukciu striu. Ja ju veľmi zdôrazňujem počas tohto rozhovoru, pretože je veľmi dôležitá. A za posledné obdobie sa totižto stretávam s tým, že prídu ku mne študenti, ktorí majú perfektnú kresbu. Majú nádherne e, urobenú líniu, modnú kresbu ako takú, ktorá by sa dala skutočne zarámovať. Hej? Dala by sa použiť e, ako súčasť, ako obraz. Ale z tohto ja neviem aká technológia spracovania tam bude, ako to bude prestrihnuté. To znamená, že čo je obrovská chyba, že vlastne tí študenti nevedia, tým, keď nakreslia tie šaty, že vlastne ako budeme tie šaty strihať, kde bude ten očevok, bude tam očevok, bude niekde nejakým spôsobom nejaký sklad, alebo prečo tu robí na tej kresbe nejaký záhyb, keď si vyberieš materiál, ktorý je pevný, v živote ten záhyb neurobi. A to je tá praktická stránka. To znamená, že áno, študenti majú záujem, len zistujem, že na tých školách nemajú tú praktickú sféru. Niekedy sa učia napríklad aj e, strihy. E, v malom vlastne v meritku, hej, to znamená, že... Na bábiky. Na bábiky, to znamená, že e, možno, že urobia počas toho len jeden jediný e, produkt, e, nejakú blúzku na seba, no, alebo sukňu. Takže e, na našej škole, v tom, v Trenčine, sme sa učili vlastne viaceré oddevy, jednoducho, hej. E, od konštrukcie striu, technológiu, materiálové zloženie, to znamená, to je veľmi dôležité, pretože tzv. spalovacia skúška materiálov, je veľmi dôležité na základe toho, ako vlastne to vlákno horí, aký, aký má čuch, teda ten smrad, aká hrudka zostane. Ten študent by mal vedieť určiť približne, nehovorím úplne presne, ale približne, akého je zloženia ten materiál. A toto všetko chýba tým študentom. Takže moja odpoveď je áno, študenti záujem majú. Ale keď prídeme, poviem to tak ľudovo, na lamanie chleba, že teda ideme sa učiť aj tú konštrukciu, ideme presne aj to šitie, sú tam nedostatky, čiže prichádza selektácia. To znamená, že ja musím povedať, že keď začnem už na tej strednej škole, tak uh, tam, je, tam je nejaký počet absolventov, tak... Uh, Máš tak... predstavu, alebo vieš, koľko ich býva ročne? ja by som povedala asi takto. Z tých absolventov, ktorí sú, ak sa uplatnia, sú možno do 5, keď poviem, tak je to také reálne. Keď si zoberieme, že je len jedna trieda, ktorá má možno 30, hej? keď si ja pamätám, my sme mali 30 študentov v triede a boli sme Ačko, Bčko, Cčko a Dčko. A teraz priznám sa, neviem, že či aj ďalej, ale toto určite. A teraz, keď si zoberiem môj ročník, tak to, keď si zrátame, že v každej bolo 30, tak vlastne zostali sme tri a z toho vlastne z môjho ročníka, hej, takto, lebo samozrejme po nás sú aj iní študenti, ktorí to robia. Takže tuto som trošku na váškach, že, že či sa netreba pozrieť skôr na to, že napríklad zabudlo sa na remeslo krajčírstvo, ktoré je veľmi dôležité, pretože vlastne jedna vec je nakresliť, druhá vec je skonštruovať a ďalšia vec je ušiť. A teraz mne prídu študenti, Dobre, super, tak tu máme taký stojačik. Stojačik znamená tu okolo krku. Tu máš takú fodričku, fodrička, nejaký detail, hej, na rukáve a tak ďalej. Ako to urobíš? No ja neviem. A čo ste sa učili? Učili ste sa Francúzska vo pradielný šel? Učili ste sa... No nie, neučili. Čiže ako môžem nakresliť niečo a nevedieť to ušiť? A to je ročník, o, o akom ročníku hovoríš? Tu sa rozprávame o strednej škole, hej? O strednej škole, o strednej to strednej už sú škole. maturanti, alebo teda absolventi? Áno, áno, áno. A, nevedia takéto veci, ktoré a vlastne tým... nevedia, nehovorím, že všetci, pretože nájdú sa aj výnimky a to už je ten chtíč toho študenta a tá skutočná že vízia, že chcel, uh, že skutočne on už mal niekde na základnej škole to v hlave, že chce, on už sa snažil, tak jak ja som si v 8. triede už ušila tú sukňu, hej, a tak ďalej. Čiže to už je to, že je, v tom človeku je nejaký talent, hej, a ten už v nejakom mladšom veku dáva vlastne niekde na papier alebo na látku, hej, ale je nejaké percento a bohužiaľ je to väčšie percento už aj na tej strednej škole, kedy ale nehovorím, že na všetkých stredných školách pretože to určite nechcem uh, hovoriť, pretože napríklad v Trenčine uh, umelecká škola ktorá je, z ktorej teda vlastne vzýšli mnohí iní ako je Lukáš Kimička Marcel Holubec, sú to vlastne absolventi z našej školy, tak vlastne tam všetky tieto veci sa učia, hej, ale na niektorých iných umeleckých školách nie je do detailov táto technológia spracovania oddehu e, rozpracovaná. Povedala si tu také známe mená. To znamená, že niekto sa uplatňuje ako návrhár alebo nejaký osobný štylista. Máš ešte predstavu, ako sa môžu uplatniť absolventi? Ha, absolventi takýchto škôl ha, veľmi záleží ha, od toho, čo som pred chvíľočkou spomínala, ale keď si zoberieme do úvahy, že neovládajú poriadne remeslo v zmysle šitia, hej, lebo bez toho ten odiel nevznikne, to je jedno, či bude ľudový, lebo bude niekto inšpirovaný, alebo bude nejaký súčasný, tak ja si skôr myslím, že potom zabrusia do nejakých sfér možno nejakých dizajnerských, reklamných spoločností, kde tá kreativita, ktorú oni sa učili, je uplatnená. Ale potom trošku nerozumiem tomu, že prečo študujú oddiel ako taký. Hej? Tomu trošku nerozumiem. Uh, a ďalšia vec je tá, že áno, študuje sa napríklad aj textil v zmysle spracovania textilu. To je zase trošku iná sféra. A tam napríklad je ten potenciál, pokiaľ teda samozrejme zase tu funguje všetko na svete, že teda tie fabriky vyrábajú nejaké tie látky a tak ďalej. Pretože môžu byť napríklad dizajnérmi materiálov, rôznych potlačí, hej, čiže vedia krásne malovať, čiže vedia to uplatniť tam vlastne alebo vlastne môžu byť um, dizajnérmi štruktúry, čiže vytkávania materiálov, rôznych dezénov. Takže áno, dá sa uplatniť, len teda pozor. Ak končí, ja neviem, v jednom ročníku 30 uh, a máme ich ABCD, tak keď poviem, že 5, tak si myslím, že je to také reálne. Veľmi moderné posledných rokov bolo také propagandistické, že remeslo má zlaté dno. Uh -huh. Dá sa vyžiť z, z remesla? Uh, um, vyžiť z remesla sa dá, pokiaľ ten človek, ktorý to remeslo vykonáva, si nadstaví uh, u seba vo svojom zmýšľaní, že čo je to, čo potrebujeme k životu, áno. Ja mám staré auto, nemám tam ani klímu poriadne, ale stačí mi na to, aby som si odviezla tovar, látky, premiestnila sa a tak ďalej. Uh, sadím si v, záhrane, v záhrade byliny, suším si na čaj, sadím si zeleninu, máme sliepočky, vajíčka a tak ďalej. A som dizajnerka, vytváram nejaké veci, ktoré sú známe aj vo svete, ktoré sa aj do sveta robia a tak ďalej. A možno by to mnohí nepodali. Čiže keď mne stačí k životu nejaká finančná hodnota z toho, tak som šťastná, viem to pretransformovať a odpovedám na tvoju otázku, že áno. Ale ak má niekto veľmi vysoké nároky, čiže ja keby som chcela momentálne, chcela by som mať najlepšie super auto, takej a onakej značky a tak ďalej, tak poviem, že nie. Takže je to potom o hodnotách, o je tom, to že, o čo hodnota? je pre teba Určite. v živote podstatné. Určite. Si už vo veku, že môžeš povedať, čo je pre teba v živote podstatné, <laughs> niečo si teraz odhalila, ale čo je taký základ, keď sa pozrieš späť, máš 52 rokov, sama si to povedala, čo no. je podľa teba najdôležitejšie v živote? No v prvom rade si myslím, že cesto všetko, že má človek takýto vek, by nemal prestať snívať, lebo kto nesníva, tak ten podľa mňa si myslím, že ani nežije a stále si tie sny nejakým spôsobom plniť. Ja poviem vzhľadom na svoj vek a na svoje také pocity a svoju fyzickú zdatnosť, že snívam, ale niektoré sny sú tak obrovské, že ja viem, že ich nezvládnem. A ktorý je taký, ktorý by si aj zvládla? A ktorý by som aj zvládla. No tak mala som veľmi dlho taký sen, že chcem chodiť tancovať, lebo sa potrebujem hýbať, lebo som nejakým spôsobom vo svojom veku uviazla vo svojom vlastnom tele, pretože vlastne e, v mojom veku e, veľmi dobre my ženy vieme, že teda prichádzame do nejakého obdobia, kedy sa nám deje s telom a všetky tie hormóny úplne sa idú zblázniť. A aj ja som sa išla zblázniť. Čiže mala som taký pocit, že potrebujem niečo so sebou robiť a potrebujem tancovať. No tak som sa aj prihlásila na to tancovanie. Ale tiež som netušila, že je to tak veľmi náročné a veľmi ťažké a musím povedať teda, že ledva to zvládam, ale bojujem s tým, hej. Čiže to bol napríklad môj sen, tancovať. Tak som si to splnila teraz, tancujem. Sice s odretými ušami ide to, aj s mozolmi na nohách a tak ďalej, ale ide to, hej. Takže toto sú také veci. Ja tých snov vo svojom živote som od malička mala veľmi veľa. Mojím snom bolo vždy teda robiť tú modu už na tej základnej škole. Myslím si, že to sa mi splnilo. Uh, Mojím snom bolo, moja mama sa z toho vždy veľmi smiala, že o mne sa raz bude písať, aj sa napísalo, aj sa niečo odvysielalo. Dobre, nebolo toho možno, že až tak veľmi veľa, ako o niektorých iných ľuďoch. Ale mne to postačovalo, to je presne to, čo som hovorila, že stačí si povedať, že s, s čím som teda ako spokojný alebo spokojná. A v podstate, čo sa týka takých nejakých ďalších snov, um, mám um, veľmi rada uh, takú, taký pokoj v duši. Uh, som veľmi rada obklopená rodinou. Uh, som veľmi rada, keď vidím, lebo zase sa vrátim k tomu, že pozerať sa okolo seba znamená ako dvakrát žiť, keď vidím, že tá moja blízka rodina... Uh... Aby tu bola čo najdlhšie to sú presne tie veci, ktoré sú v istom momente pre nás zásadné. Vyrastali sme v tom, v zásade sa o tom rozprávame v rodinách, je to taká tradícia, ale keď to človek naozaj žije a keď si v istom takom už období, že vidíš aj tie prehry, aj tie tragédie, aj tie straty tých blízkych, tak je to vždy niečo, čo je naozaj to najdôležitejšie. A hoci to nechceme možno prvoplánovo povedať, alebo máme pocit, že sa o tom veľa hovorí, je to asi to najdôležitejšie Takže ti veľmi pekne ďakujem, že si nám prišla dnes do štúdia porozprávať, že si aj takto krásne s nami sdielala túto emociu. Ďakujem veľmi pekne Monike Lacekovej. Ja, veľmi pekne. A ja som si vybrala citát britského anglického prozaika, dramatika Oscara Wilda, ktorý povedal: Príliš veľa líči diel a príliš málo oblečenia sú znakom zúfalstva ženy. Dôverne zostáva s vami. Dovidenia.